Na, jak sa to povie po vašom? Tablička. Ne tablička, ešte inak. Tácka. Čo dobre? Lopárik. Lopárik, no. Máš to na lopárik. Umyj si tam tú misku, do ktorej budeš dávať toto mäso. Nech budeš mať aj to mäso naložené, takže dúfam, že si dobre robil. Všetko je Presne, masné, čo nechceš? No to neviem vybrať, to masné, čo nechcem. To len tak... Porezuješ. No. Tak Nie. nie do piči polku mäsa. Čo? Kosť. Tá kosť bola? Má pravdu. Áno. Vidím, dobré. To, on tak jemne z boku. Ty kameruješ? To je zaženejšie. HD video. Nemáš telefón, alebo? Ja telefonujem. No. A stíha viacej veci naraz robiť. No. Najlepší a najrýchlejší spôsob. Narežeš si to takto. Tak nárež. Nie. Však narež. To je frajerky povíš, však narež. Však vyfajčiť, nie? Dobre. Počkaj. Daj si ho tak nabok. Tak si daj si ho nabok a teraz si ho narež na také kusky, aké asi budeš dávať do úst. Aké ti je najlepšie. Na saláty meso. Veľké? Čo to dobré, nie? Dlhšie sa mu bude na pamäti robiť. Pokiaľ nezhorí. Robíš ryžu? Vážim. Sporať ti pustím a ja to viem, že toto by si možno aj zvládol. Buchne. Jako nevinne sa pri tom tváriš. Čo mám tváriť to? Keď to neznásilní, to meso do piče. Však... Ostáta voda? Ne. Napustí vodu do kamice a pustil to. Ešte aj tebe do piči budem služku robiť, kurva. Ja si už takú chvíľu do piči. A nemyslím mal dať meso do pácu, keď už tak chce rozbehnutý. Piču. Mi dal uhasno do piče to dole. A musíš rozmraziť prv. Ti si také veľké kusky? Či sa ti s tým nechce jebať? Ja mám rád také veľké kusky. No, tak si to fukni. Rýchlejšie sa ti spraví, lepšie ti prejde mäso. Má rád veľké prsia. Sa čo smieš? Tak? Veď preto. Budeš tam cicho! Ešte by sa zo mňa nestal kuchár. Z teba kuchár, no. Dobre, pokračuj. Ešte na poličku No. také. Či tak? To Daj to podľa teba, už jak chceš, toto už môžeš rezať jak ty chceš. Lenže by si mal také kusky, jak tebe vyhovujú, aké budeš jesť. Aby ti cesta do papule vošol. Počítaj, že to je Čína, no až také falaty mesa, to chápeš, tam nemusia byť. Je sushi. Ty to budeš jesť, to je podľa teba, to môžeš do piči aj také stejky pre mňa za mňa si nárež. By som mohol. Kde máš to ležať? Na stole je. No, tak si zober, otvor a daj si začok a Nemám odmeraj čas. si. Jak nemáš čas? Režem. Nebudem robiť za teba. Dobre, prečo také veľké meso zarežeš? Oj, nebudem. Mišo, ne. Ho tam rýžu, Mišo. Nie, nehač. Normálne, nervózny dostávam. Ty špina, zober teraz, máš pauzu, zober si tú rýžu. Meso sa môžeš venovať aj potom, keď sa ti bude 14 až 17 minút rýža variť. 17 minút? 16 až 17, takže Čo? vyber jedno vretuško. Môže 4. Ale ho, Ja dobre dávam potom, dobre? Voda vrieť. No ajoj. Však už bude stále vrieť. No ja mu musne prevrieť. Dávaj, kurva! Čo tu chceš umrieť? Takto? Ej, zigni to tam, riadne. Nie, musíš to rozstrihnúť. Riadne to tam zigni. Riadne to zigni, nech je celé ponorené. Dobre. Zober sol, tak za malú lyžičku soli. Za papulu soli. Jedno? Áno. Šup. Dobre. Pokračuj. Vodu si nastal tak, aby ti, keď vreti už, tak aby
nebol plyn naplno, aby ti len slabo vrela voda. Čo to nejak... Tak uber troška, aby nie... No, nech Tak. ti nevrie tak na plné gule, ale nech idú bublinky, keď ešte to dobré. Dobre, dorež meso. Pekne do prsta aj bolo AC mesa. No je. Dobre, štipni si tam trošku oleja do toho, keď to chceš zakonzervovať. To čo možno zahodiť? Hej, ale daj to do sačka, tak to vyho do koša. Potom. To nesmrdí. Koši. Tak neveja. Alebo vyhod z okna. Tak jemne, nech to je trošku pomazané. Dobre, už nedávaj viac. A jebnú tam nejaké koreniny do toho. A to si skrinku. A chceš najjednoduchšie, tam máš tu ten moje korenie, Tam máš grilovacie. napríklad grillované kúže. Tu máš. Vypni toto. Toto máš grilovacie korenie napríklad. To už osolené o všetko, to len to nasypeš a vymiešaš. Aj grillovacie. Len takto? Aj od oka. Koľko si myslíš? A ešte. Daj, to korenie oblíži. No. Daj tam, ja neviem, daj tam sladkú papriku. Čili tam môžeš dať jebnúť hento. No, môžeš, túto. Chceš to má trošku pikantné? Tak trochu iba. Toto čili tekúte tam Ešte? fúkni. Dobre, to od oka dávaj, jak sa ti zachce. Podľa chutí. Daj tam čili, toto horné. Tam fúkni trochu. Dobre je to. Korene tam cigneš. Dobre. Budeš štipať. Dobre. Nebude. Jasné. Nebude to štípať. Daj si sa vypečie. Horčica tam je. To je ne? To je jedno. Môžeš krémsku, to je jedno. Aj? Aj, Koľko? daj takú. Takže by to nebolo tam až toho veľa. Dobre. Do piče? Dobre. To nevadí. No jebáne. Trošku osoľ. Trošičku. Tak do oka. Dobre do ruky, medzi prsty. Dobre. Dober si veľkú lyžicu. Alebo? Miešaný? Poriadne. Poriadne, kvalitne si to premiešaj. Či ty tam musíš dať namiešaný, nie? Mohla iný rovno spraviť. Nie, lebo ja mám lepšie, mám aj s cesnakom a tak. Chceš aj cesnak do toho? No. Ale riadne veľké kusy mesa mám. Tak ja hovorím. A stejky nedá začal robiť? Daj si tam trošku, ale? Vole, Trošku... Aké čupanie to? No dobre, máš to zhruba, dobre. Pamätáš, čo si tam dal? Jasné. Čo? Sladkú papriku, korenie, Jaké? teda pura, Mhm. no, čili, Mhm. horčice. No a keď nemáš čili, môžeš dať kečup a horčicu, Jasné, to je základ, taká. to je základný. Toto tu. Taký základ, aký sa robí. teraz chceš robiť to alebo to? A teraz chceš ešte čo? Toto alebo toto? Toto. No toto je najlepšie, keď dobereš. Vzduchu. Neprístupu vzduchu. Jebneš si tu do chladničky. To si mohol vyliať do nejakej takej tóny, to bude zabrať veľa miesta. A kde si to jebíš do chladničky? Však práve. Vieš čo, vyber hento, kde hento. Na spodku, toto mi vyber, to staje. To na spodku to musí vyhodiť už. Jednoducho. Iba ten spodok? A stopuješ si tie minúty na rybu? Jasné. Koľko minút? To polospríjme a toto vyjebem, no ne. Vyber rovno to moje meso. Nepomôže. No, mne to No tak pomôže, ale ja si ho idem robiť. Tak. Nepomôže ti to. A keď to iba sosačnú zajebem. Čo? Však tu si vyber nejakú misku malú z takýchto Vyber misku a dať do toho.